Priatelia, vítam vás pri 6. kole 4. ligy Bratislava, kedy Vajnovi doma privítajú SK Závod. Poprosím od 1. septembra sú nové nariadenie. Pozor, pozor, pozor! Tá minúta, strelcom gólu, hráč číslo 16, Peter Belohrad. Ďakujem za dvojgólový strelec, Peter Belohrad. Ďakujem za to.
nahrádzamo vladáku číslo 2, Oliver Gotes. Ihrisko opustil hráč číslo 9 Adam Gála, z domáceho mužstva JK Vajdany a nahradil ho hráč číslo 7 Roman Matovič. Domáci získali 3 body víťazstvom 2-0 strelcom gólu.